Dneska to bude taká naučná téma a možno také odporúčanie, pretože zrejme mnohí ešte nedomýšľajú, čo nás v krátkom čase, naozaj vo veľmi krátkom horizonte, čaká. Nehovoriac o tom, že cena energií ako rapidne stúpa a vlastne príchod septembra bude pre vykurovacu sezónu absolútne kritický. Hovorí sa o 300 navýšení ceny energií a teda nielen energií, ale aj pohodných môd na naďalej zvyšovanie. A a taktiež hlavne potraviny, na ktorých je každý občan závislý. Pozrime sa na to, že čo by som vám ja navrhol zo svojej pozície. Tak ako to robím ja, urobte to aj vy. Zásobte sa máslom. Máslo dneska bežná, takáto kocka, 250 g masla, bude stať, milí priatelia, alebo respektíve dneska stojí ešte okolo 4,20 4,20, čo už je extrémne zdražená cena. Táto polovička masla, milí priatelia, bude niekde okolo oktobra stať zhruba 7 až 8 eur. Čakajte, že potraviny budú tak extrémne drahé, že vlastne nebude z čoho skutočne nakupovať, pretože tie ceny to nedorovnajú a naopak bude to likvidačné pre slovenské domácnosti. Treba povedať možno na odľahčenie, že takéto másla nakúpte minimálne na obrovské balenia, na stovky kusov, ktoré si doma zamrazíte a možno budete vašim rodinným blízkym takéto masla dávať pod vianočný stromček zabalené v nejakom darčekovom balení ako darček pre každú domácnosť. Takže keď si to zoberiete a naozaj porovnáte, tak ukazuje sa, že takéto maslo dneska bude onedlho stať 8 eur, čo je absolútne najväčší škandál, potravinový škandál, akého sme sa mohli dožiť.